Dokážem sa naučiť tieto dva skilly a úplne perfektne ich spraviť len za dĺžku tohto videa? Dnes to spolu zistíme. Ako prvé budem skúšať tactical reloading a musím povedať, že... ľahké to určite nebude. A začal som skúšať. Akože bolo to, ale neviem, či sa to úplne ráta, pretože nebolo to úplne najčistšie, takže idem skúšať ešte. Čo ja viem. OK, podľa mňa môže byť. A nesťažujte sa, toto bolo fakt dobre. A ak to teraz dám, tak to mám naučené. Ale ešte je druhý reload a to je, že zásobník nehodíme na zem, ale že ho dáme do dump pouchu, takže vlastne ho musím chytiť, dať ho do pouchu. Poďme to vyskúšať. Trošku som dal upgrade, hodil som na hlavu GoPročku, takže budete všetko vidieť tak, ako vidím ja. Poďme na to. To vôbec. Čo ja viem, nič, ne, nebolo to dobré, ideme znova. To bolo čo zas? No nech si to zo mňa nerobí srandu. Ale tak no. No, teraz musím. Neviem, ako... Toto nebolo zle, ja to asi lepšie nedám, môžem to vyskúšať znova, ale dávam tomu posledný pokus, ale toto bolo asi najlepšie, to už viac odo mňa nečakajte. Predposledný. Ešte jeden, ešte posledný, už posledný. Ja tomu nerozumiem, čo robím zle? Ja omylom stlačím ten mag release a to je tak strašne citlivé. Dobre, ja už na to kašlem, ja už to nechcem robiť znova. To bolo dobre, to bolo dobre. Poďme sa teraz pozrieť na druhý skill a to bude prehodiť z veľkej zbrane na sekundárku, čo najrychlejšie, hej? A potom to spojíme aj s tým taktickým prebitím, takže poďme na to. Jau! Počkaj, to fakt bolelo, ale... Jau! Pokus číslo 2. Strieľame, strieľame. Máme gule. Máme gule. Bum. Vyťahujem. Bum. To bolo dobre. To bolo podľa mňa dobre. Teraz to vyskúšame vlastne v praxi, že vlastne pôjdem, strieľam minusami gule a budem si to musieť prebiť, hej? Na ďalší zásobník a môžem znova strieľať, takže poďme to vyskúšať. Strieľam.
môžem ísť prémno. Strieľať? Hej. Prebijem si. Znova budem musieť trafiť. Prebijem si na malú, teda vymením na malú a znova budem musieť trafiť. To bude celé a no, poďme to proste skúšať. Idem. Padol mi terč, nevadí. Jadem za sebe. Prebijam, lebo som skúvaný. Robím to mŕtvy. Vyťahujem. Na hovno. Nohy. Bujem. Ideme. Prebijam. Trvalo to strašne dlho a všetky som trafil okrem tej pištole.